Takže vítám vás u Minecraftu. Takže to, čo jsme nestihli v minulom videu v partu 1, tak dorobíme v partu 2. Dáme si to například z hliny. Ale už by se to mohlo přestat lagovat. Lebo můj minulý svět jde dost pěkně na 20 FPS. Co to je vonku? Noc? Noc. Máme tu peknú tmu. Tak si to zrobím asi nejako takto. Tak. Ideme sa dolovať za uhlím. Počkajte. Brightness na maximum, aby ste niečo videli v tej tme. Ale prv si zrobím čestku. Ta je užitočná. Kameň, železo, perie. Hlina sa bude hodiť. Flint. Lopata. To by chcelo ju smažiť. Tie kuriatka. Máme pec? Nemáme pec. Máme na to kameň? Nemáme na to kameň. Tak, pec si dáme tu. 5 dreva a 2 kuriatka. Tak, o, to je svetlo. Ideme sa zatiaľ dolovať. Oh, som myslel, že sa prikopem už hore. Grevo nenávidím. Flint. Snad ještě něco vidíte na YouTube. Tak, troška to ohněme. Hlina. Lopata nám došla, skvělé. Tak, ideme dole. A našel jsem zatiaľ úplné hovno. Zase to ohněm. Nějaký dungeon by to chcelo. A ideme se kopat tady to. Rovno.
kmeny krompáš je o chvíľku out. Nemáme ani jedno uhlie. Sice my bysme ho mohli si vyrobiť. Mogu to je za trest. Tak, ideme si. Ale ja myslím, že som už dosť hlboko. Uhlie sa vyskytuje vyššie. A neviem, chcem nejaký dungeonik. Dungeonik. Hej! Čo? Čo to kurva? O, uhlie. Ale čo to kurva, pavúk? On je tu. Je tu. Svinia jedna smerová. On je niekde tu. Ten bastard. Lol. Počkať, veď to je zvuk veľkej jaskyne. Ten hajzel je tu. Neviem. Vykopem si to uhlie. Omg, to je uhlia. Keby tak bolo na každom kroku ako stonu. Pohni, drevený krompač je za trest. Za to, že som celý rok som štval. Tak som dostal drevený krompač. Ale blízko. Tam je. Ha. Odhalil som ťa, ty šmejd. Čo si myslíš? Že si star? Pekne kamenný meč. Jaj, ten sa vyjabá opačne. Kurva. Tak. Kamenný meč, ale prvé sa najmä. Ham. Oh, nebudeme plýtvať jedlom. Yes. Vypadni ty debil. Vy ste tu boli až dvaja. Dobre, ideme zabíjať zombíkov. Rozhodol som sa. Nočná akcia. Creeper. Creep. Poď sem. A ešte jedna. Tak. To je môj štýl. O, prasiatko. Ne, skeleton. Neutekaj k nemu. Kurva. Ha. Čo, nemôžeš ma trafiť, že? Ou, to je už zlé. To je už pekne zlé. Začína byť ráno. Meso, žiadne meso. Kuriatko. Creep. Ne. Fuck you, fucking creeper. Odvolaj to. A hneď. Yes.
Takže uhlí abychom aj mali. Takže pavuka, ty vole, chceme endermana. Ne. Ne! Yes! Som, jak by povedal Jimmy zo Mafie 2, z toho DLCčka, jsem dobrý. Ne, nebuchaj. Potrebujem gunpowder. Yes! Neviem, či mi dal nejaký gunpowder, ale... O, ahoj, večka. Ale ty lagy. Omg. No, teraz by to chcel nájsť môj dom. No. Ne, creeper. Creeper. Ha. Omg, kde mám dom? Ne, ja nechcem zabludiť. Ne. Enderman. A traja. Tak a momentálne sa stalo, že som zabludil. Je to tu? Nie, to tu. Aaaa! Je to tu! Sláva! Yes! Až teraz môžem povedať, jsem dobrý. Som to našiel. Juhuuu, do domu. Počkaj, ja si tu musím zrobiť nejaký symbol. Tak, ešte troška. Aby ho bolo vidno. Tak. Inventár. Sticky. Uhlie. Torče. Tak. Musí to byť pekne vidno. Pretože nechcem zabludiť. Och. Tak to nie je dobre. Ako sa dostanem dole. Ja som debil. Ako sa dostanem dole, kurva. Jedno srdiečko. Ha. Som pán. Som veľký chlapec. Takže... V tomto sa učím... No, v tomto. Čo to melem, kurva, zase. Takže... Učím... Čo... Á, myslel som, že to je Enderman. Učím sa s vami a pre tento part je to všetko. Tak, čau.